Ahojte, vítajte pri dnešnom výklade. Dnes sa pozrieme na vodnárov, čo ich čaká v tomto letnom období, ktoré sa nám chystá o chvíľočku. Takže na leto, čo čaká, prosím, vodnárov? Čo čaká vodnárov v letnom období? Takže dáme do 3 mesiacov, čo vás čaká. Výmena v dávaní a príjmaní. Možno budete niečo kupovať. Čo čaká vodnárov do 3 mesiacov v letnom období? Veľká radosť z toho. Vaša intuícia vám správne napovedá. Niečo budete kupovať. Je tu aj stretnutie s rodinou. Možno je to niečo, čo sa týka, môže byť aj dovolenka. Dáte za niečo peniaze, ale vy ešte presne ani neviete, ako to dopadne. Možno pôjdete na tú dovolenku, kde vás čaká veľa radosti s rodinou, užívanie si života. Ak sa to týka žien a nie je to teda dovolenka, tak žena v znamení vodnára si nastaví určité hranice ohľadom nejakej komunikácii. Niečo vo svojom živote odsekne, pretože v tom nebola rovnováha. Jej intuícia jej bude napovedať, že proste tuto stačí, ja mám proste nejaké hranice, mám sebaúctu, sebalásku a už nenechám so sebou manipulovať. S niekým tam prišla nejaká hádka, kde vás to dostalo do pozície idem prehodnocovať určité veci vo svojom živote a toto už nechcem. Môže to byť s nejakou ženou, môže to byť sestra. Sesternica. Možno tam prišlo k nejakej hádke, niečo nevypovedané tam bolo. Je to osoba z rodiny. Tá druhá osoba môže byť v znamení barana. Prišlo to tak náhle, tak nečakane, prišla tam taká zvláštna komunikácia medzi vami, nejaká nezhoda tam proste bola a vy ste si povedali, už stačí, toto nechcem. Prišlo tam k nejakému stretnutiu, ohľadom niečoho ste sa pohádali. Možno ste do toho vzťahu s tou osobou dávali veľa. A z tej druhej strany sa vám to nevracalo, nebola v tom rovnováha a vy ste si povedali koniec, ja už mám proste nejakú sebahodnotu, ja už nebudem robiť blbečka niekomu, kto si to neváži, kto ma má v podstate na háku. Ako to dopadne s touto osobou? Zapojí sa do toho aj nejaký muž. Možno sa zapojil do toho váš muž. Ako sa zachoval?
On nechce, aby ste sa hádali, aby ste to nechali tak. On nevie v podstate, že čo má s tým robiť, pretože ste rodina. Ale nechce, aby boli medzi vami hádky, nejaká... Proste ste rodina, hej, mali by ste ako rodina držať pokope, ale on sa do toho zapojil takým štýlom, že nedal ani vám za pravdu, ale ani tej druhej osobe nedal za pravdu. Je taký nestranný. A čo vy k nemu kvôli tomu cítite? Cítite, ako keby vás ten človek nie že zradil, ale že čakali ste od neho, že by s vami tak trošku spolupracoval, ale drží sa tak stranou. Dištancuje sa od toho vášho sporu. Hľadá nejaké východisko z toho, aby sa do toho nezaplietol v podstate ešte viac, ako tam je zapletený. No, zapletený. Či by ste čakali od neho nejakú podporu, ale medzi vami s tou osobou, s tou sestrou alebo sesternicou sa to proste uzavre. Vy sa dostanete do vlastnej sily, vy chcete, aby sa to napravilo a aj sa to medzi vami uzavre. To, čo tam bolo, nejaká zlá komunikácia, niečo nečestné, proste mali ste pocit, že tá osoba je nečestná voči vám. Príde tam k určitému vyjasneniu medzi vami. Čo potrebuje, prosím, ešte vodnár počuť? Čo potrebuje vodnár počuť ohľadom tejto situácie? V tej situácii, v ktorej sa nachádzate s touto osobou, pracuje proste vyššia sila. Je tam proste nejaké to božské načasovanie, kedy sa to proste ustáli. Vy od tej osoby už proste vyjasníte si to, poviete si, čo treba. Nejaká slabšia komunikácia, tam bude nejaký ten ešte šum, ale vy si poviete proste, že toto už vo svojom živote takto nechcem, si moja rodina, ja ťa rešpektujem, ale nebudem dávať už energiu do nášho vzťahu. Rešpekt v tej rodine, hej. Nepôjdem proti tebe, rešpektujem tvoje rozhodnutie, to ako to bolo, som s tým OK, berem, ale nemám viacej potrebu do toho vkladať tú svoju energiu a odchádzam od toho. A čas na uzdravenie, regenerácia. Karty vám odkazujú, že s touto osobou by bolo úplne zbytočné sa nejak naťahovať, kto má pravdu, kto nemá pravdu. Dva rozdielne proste názory. Vy to proste príjmete tak, ako to je. Príde tam čas, že dobre, OK, berem tvoj názor, ja od toho teda odchádzam, povedali sme si, čo bolo treba, rešpektujem a viac sa k tomu vracať nebudem. Proste to vo svojom živote viac už nechcem a nemusíte sa v podstate s tou osobou nejak nutne stretávať. Malo sa to takto stať a príjmite to, ako to je. Takže tak pre vodnárov. Majte sa pekne, pa pa.